V roku 2017 prišiel 22-ročný muž menom Jimmy Amisial, ktorý študoval komunikáciu a elektronické médiá na Texas State University na dovolenku do svojho domova v Haiti ako zvyčajne. Ani netušil, že práve vo svojom rodnom štáte objaví niečo, čo zmení jeho život už navždy. Keď dorazil Jimmy domov, priniesol pár darčekov deťom v sirotinci, ako to zvykol robiť už od svojich tínedžerských čias. Rád trávil čas s deťmi a mal pre ne zvláštne miesto vo svojom srdci. Práve vtedy, keď bol Jimmy na ceste do sirotinca, jeho pozornosť upútalo niečo zvláštne. Pred sebou videl dav ľudí, ktorí stali v úžase okolo odpadkového koša. Jimmy bol zvedavý a tak podišiel k miestu bližšie. Naklonil sa dopredu a vo vnútri odpadkového koša zbadal 4-mesačné dieťa, ktoré tam ležalo s mravcami po celej koži. Ľudia okolo neho sa pýtali jeden druhého, čo majú s dieťaťom robiť a kde sú jeho rodičia. Jimmy sa medzi tým zahľadil na dieťa a urobil niečo, čo prekvapilo všetkých. Zatiaľ, čo dav ľudí na dieťa len pozeral a neurobil nič, aby mu pomohol, Jimmy v tej chvíli dieťa vytiahol zo zapachajúceho koša. Keďže sa ostatní zdráhali dieťaťa dotknúť, nečakali, že Jimmy chytí do náručia a vezme ho do svojho domu. V momente, keď prišiel muž domov s plačúcim dieťaťom v rukách, jeho 66-ročná matka, Alicia Jean, netušila, prečo sa jej syn predčasne vrátil z detského domova s cudzím dieťaťom v náručí. Potom, čo sa dozvedela, že Jimmy našiel plačúce dieťa v koši, pomohla mu dieťa umyť a nakrmiť ho. Obliekli ho do čistého oblečenia a potom ho vzali k lekárovi na rýchlu prehliadku. Jimmy zašiel aj na policajnú stanicu, kde povedal policajtom o svojom objave. Polícia okamžite začala vyšetrovanie, ale nikdy sa im nepodarilo vypátrať rodičov dieťaťa. Pár dní po začatí vyšetrovania položil sudca Jimmymu otázku, ktorá mu zmenila život. Keďže rodičia dieťaťa boli nezvestní, úrady si mysleli, že najlepším riešením by bolo, keby sa stal Jimmy zákonným zastupcom dieťaťa. Na jednej strane bol muž len vysokoškolák a nemal dostatok financií na to, aby uživil dieťa, no na druhej nechcel, aby dieťa vyrastalo bez otca. Niečo vo vnútri mu hovorilo, aby súhlasil, takže aj napriek tomu, že nemal dostatok peňazí na zaplatenie svojho školného, vedel, že túto ponuku musí prijať. Jimmy sa o dieťa staral s pomocou svojej matky a obaja ho pomenovali Emilio. Prešlo pár rokov a teraz 27-ročný Jimmy začal študovať tretí ročník na svojej univerzite, kým Emilio nastúpil do školy. Malý Emilio sa otcovi priznal, že miluje hudbu a túži sa stať hudobníkom. Po tom, čo bol Jimmy pre Emilia zákonným zastupcom, cítil sa byť pripravený adoptovať si ho. Nebola to však jednoduchá cesta, pretože mu v tom bránili niektoré prekážky. Tak sa začal v roku 2020 proces adopcie, ktorý stále prebieha. Jimmy potrebuje pre legálnu adopciu vyzbierať minimálne $30,000, aby súdu dokázal, že vie Emilia uživiť a postarať sa o neho. Musel preto požiadať ľudí na internete o peňažnú podporu a 28. júla 2022 spustil finančnú zbierku na GoFundMe, kde sa podelil o jeho príbeh. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.